Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to bude znovu zaujímavé a bude to znovu stretnutie histórie a prírody. Zostaňte so mnou. V dnešnom videu si pozrieme a vyskúšame novo otvorenú Via Ferratu pri Zvolene, neďaleko Pustého hradu. Táto ferata tu bola otvorená pred pár týždňami, takže idem a vyskúšam, čo ponúka, ale je v krásnom prostredí, takže verím, že to bude znovu krásny zážitok. K ferate sa veľmi ľahko dostanete, auto môžete zaparkovať pri kolibe u rytiera, kde si môžete mimochodom zapožičať aj feratové sety a potom odtiaľ vám cesta po nástup trvá asi 4 hodinku. Nástup na feratu a feratové trasy sú veľmi dobre značené. Ferata nie je spoplatnená, ale pri nástupe musíte mať povinné feratové vybavenie, to je feratový set a prilbu. Ja ešte odporúčam si zobrať aj rukavice a pevnú obuv. Začali sme liesť. Prvá krátka C-čková etapa je za nami. Ideme tam hore, pozrite sa. A naša cesta začínala tu, podo mnou. Tam. Ideme ďalej. Dneska je pekný voľný deň a na ferate je veľa ľudí. Napríklad aj podo mnou. Naozaj zažijete také výhľady, ktoré hore zo skaly nikdy nebudete vidieť. Krása. Súčasťou feraty je aj krásny 48-metrový most v korunách stromov. Máme tu ešte dve C-čkové feraty, Orol a Myšiak. Ideme si ich pozrieť. Trošku sa nás tu nabehlo viac. Treba trošku čakať, aby som sa dostal tam hore. Jedinečnou atrakciou je aj Via Ferratová hojdačka. Dnes sme si pozreli feratu Sokolie skaly. Kto má rád Via Ferratové cesty, tak vrelo odporúčam prísť sem do Zvolena, si vyskúšať tieto feraty. Nie sú veľmi ťažké, sú príjemné na lezenie, takže je to taký zážitok, ktorý tu môžete absolvovať. Ja vám pekne ďakujem, že ste dopozerali video do konca a stretneme sa na budúce. Ahojte.